Kandidát na primátora mesta Miroslav Heredoš vyzval súčasného primátora Matúša Vala, aby zverejnil ekonomický odpočet svojich aktivít v úrade. Tvrdí, že napriek zvýšeným príjmom mesta, nielenže nie sú vidieť investície, ale narastá aj zadlženie samosprávy. Valo oponuje tým, že mestu sa naopak darí dlh znižovať i pri výrazne vyšších investíciách ako počas obdobia jeho predchodcu. Odmieta tiež narážky na údajnú prezamestnanosť na magistráte a tým súvisiace zvýšené náklady. Na operačnom stredisku mestskej polície denne prijímajú 700 až 800 telefonátov. Ďalšie desiatky podnetov prídu prostredníctvom webu, sociálnych sietí či mailom. Nové operačné centrum, ktoré zrýchlilo a zefektívnilo nahlasovanie podnetov, otvorili v októbri minulého roku. Stredisko je prepojené nielen so štátnymi policajtmi, ale aj s hasičmi či záchranármi a spolu tak môžu koordinovať jednotlivé hliadky v teréne. Správa telovýchovných a rekreačných zariadení zverejnila výzvu na rekonštrukciu niektorých technických zariadení štadióna v Dubravke. Predpokladaná investícia do obnovy chladiarenského systému a ľadovej plochy na zimnom štadióne je vyčíslená na skoro 800 000 eur bez DPH. Záujemcovia o realizáciu rekonštrukcie môžu predkladať ponuky do 21. októbra. Presným predmetom zákazky je rekonštrukcia chladenia, inštalácia chladiaceho zariadenia v rámci existujúcej strojovne, vrátanie všetkých potrebných stavebných úprav a taktiež s tým súvisiaca realizácia novej ľadovej plochy. V priestoroch základnej školy Alexandra Dubčeka na Dlhých Dieloch otvorili komunitné vzdelávacie centrum pre klímu a biodiverzitu. Karlova Ves ho zriaďuje s cieľom podporovať komunitný život a vzdelávanie verejnosti o problematike zmeny klímy. Súčasťou centra bude prezentačná miestnosť i naučný chodník s interaktívnymi modelmi, ktoré návštevníkom priblížia opatrenia na adaptáciu i zmiernenie negatívnych dosahov klimatickej zmeny. Centrum má vzdelávať deti a študentov v environmentálnej oblasti a tiež radiť bytovým správcom či spoločenstvám pri obnove obytných a verejných budov. Odborníkom má zasa poskytnúť platformu na vymienianie si vedomostí a skúseností. V Národnom ústave detských chorôb otvorili psychiatrický stacionár pre deti s poruchami príjmu potravy. Okrem liečby mentálnej anorexie a bulímie bude poskytovať pravidelné výchovné a študijné podujatia, podporné skupiny či rodinné poradenstvo pre pacientov a ich blízkych. Stacionár bude v prevádzke počas pracovných dní. Denne tu môže byť liečených 10 až 12 detí. Na záver nasledujú dve správy zo športu. Národný beh Devín Bratislava sa po koronavírusovej pauze vráti k svojmu tradičnému formátu. Na nedeľný 74. ročník jedného z najstarších slovenských športových podujatí bolo registrovaných vyše 1200 bežcov z 12 krajín. Prihlásení sú napríklad tohtoročný majster Slovenska na 10 000 metrov na ovále Radovan Tomeček, juniorský slovenský rekordér v cestnom behu na 10 km Michal Staník či úradujúci majster sveta v strednom duatlone Ondrej Kubo. V ženskom štartovom poli tohtoročného Devína figuruje napríklad bývalá slovenská šampiónka v maratóne Lucia Vlčáková. Ešte jedna dôležitá správa k nedeľnejšiemu národnému behu Devín Bratislava pre motoristov. Počas pretekov budú uzavreté viaceré komunikácie. Zákaz vjazdu motorových vozidiel sa bude od 8. hodiny týkať Devínskej cesty, Kremeľskej ulice a cesty z Devínskej Novej Vsi do Devína. Obmedzenie bude platiť až do prejazdu zberného autobusu pre bežcov, teda približne do 12. hodiny. Od 9.30 do 11.00 bude uzavretá aj komunikácia priamo v centre obce Devín. Ďalšie uzávery budú postupne platiť od 9.45 pre Botanickú ulicu v úseku Riviera Most SNP v smere do centra a nábrežie armádneho generála Ludvíka Svobodu rovnako v smere do centra. Aj tu bude obmedzenie trvať až do úplného záveru pretekov, teda približne do 12. hodiny. Zákaz vjazdu motorových vozidiel sa bude týkať aj Rázusového a Vajanského nábrežia v úseku Most SNP Šafarikovo námestie od 7.15 do 13. Obmedzenie sa týka aj Mostovej ulice, ktorá bude uzavretá od 9.30 do 13. hodiny.